Takže čaute ľudia, ja som Mrs a vítam vás u ďalšieho nového videa z hry Last Day on Earth. A vlastne dneska budeme preskúmávať jednu misiu, konkrétne track. Chcel by som sa pozrieť do novej lokácie. A konkrétne dneska v rádiu mám aj bunker kód, čo už je tiež dobré, len ešte nemám prístup do žiadneho bunkru. Vidíte, že už mám nejaký ten loot, takže cca by som mal aspoň dačo vydržať, tým pádom mám nejakú vodu, nejaké jedlo. Krompač, ktorý si nechám doma, lebo vás nebudem zaťažovať ťažením lokácie. To si urobím potom, keď tak po videu. A mám, ako vidíte, mám nejaký revolver, mačetu, oblečenie, gate si skrepnem aj z helmu, lebo som si ich ešte zabudol vymeniť a už sa mi to neoplatí to sebou brať, hlavne preto, lebo to strašne veľa zaberá miesta. Takže bodky som mal ešte dobré, takže to niečo som chcel ešte, áno, gate. A vlastne dneska chcem preskúmať tie lokácie, snad nájdeme niečo nové, alebo sa posunieme vlastne v tých misiách, čo by bolo veľmi dobré, lebo chcem, dnes je tu update vlastne, že lovia sa zvieratá. V tom update sú strašne dobré achievementy, že napríklad ja vám to ukážem, ideme napríklad k tomuto stolíku a dáme, že to, ok, dáme toto. Máte tu akože, no už to asi skončilo, ale bolo to vlastne to, že bola špeciálna, neskončilo to. Je to vlastne mod, ktorý dáva zvieratám väčší damage, tým pádom infikovaným, všetkým typom zvierat proste dá väčší damage. Ak ste si všimli, basku som zväčšil, takže som sa neflákal vo skríne. Trošičku som motorku zlepšil, ktorá bude veľmi dobrá do budúcna. Farma, vidíte, že je plná, taktiež aj druhá farma. Máme kolektor na vodu, ten je tiež dosť plný. Mesto nemám, mám tu sprchu. Urobil som si odvtedy strašne veľa workbenchov, konkrétne tento workbench je na látku, ktorá sa nám bude hodiť v neskôršej fázi hry. Tuto zase vidíme, že tento stolík je hlavne na kovy, ktoré som tiež už celkom zariadil. Tu máme limestone na prepracovávanie, čo ho používam non-stop. Potom workbench na plenky, ten je tiež veľmi dobrý. Mám tu o trošku viac struhiel a konkrétne mám tu túto mega nabúchanú truhlu s kamením, takže vlastne toto rovno hodí, nie sem, ale sem, a tým pádom sa mi z toho urobia ďalšie tie limestony. Potom mám tu strašne akože veľa pecí, hlavne sa mi teraz prepečú tieto ingoty, ktoré som si už dal takde do truhly, takže takde už by mali byť prepečené. Potom, jak vidíte, mám tu strašne nových typov zbraní, ako je luk, ktorý mi príde strašne zbytočný. A trošičku som gamblil, lebo ja som tú hru hral ešte predtým chvíľku a mal som tieto vpravo dole, úplne v rohu máte také tie konzervy s jedlom. Možno na to budú aj detálnejšie. A vlastne tie konzervy s jedlom, za ne sa dá točiť čestky, vlastne lootovej lokácie a mám tu, a ešte som plnil Battle Pass, takže z Battle Passu mám strašne veľa vecí. Vidíte, že tu mám 3 vody, nejaké jedlo, weapon and blueprint, tu mám ďalší blueprint, mačetu, steak, kožu, tričko, gumu, dvoch psov, čo si hneď takto zoberiem. Jeden je celkom vzácny, lebo keď je to v strede, tak je najmenej vzácny. Obidva sú black, takže to sa mi bude hodiť. Plus vidíte, že flare gunu mám, bookshelfku mám, mini Uzi, mám tu kožu, drevo strašne veľa, všetkého proste extrémne veľa, ja vám to v rýchlosti takto presvejpujem a tým pádom som sa vôbec akože nelenil, lebo som to dosť otváral, ešte som si aj, vidíte, že basku zväčšil a vlastne teraz tých psov som si dal do inventáru, alebo teraz netuším, čo som spravil, nie, už sa mi rovno hodili sem, ok. Takže vlastne vidíte, že psov tu mám, jedlo tiež proste na 2 dní v pohoda. Prosím, áno, jeden tento penny proste už môže modifikovať a bude carry fuel, takže to nie je až také dobré, ale teraz to viem vlastne urobiť, že takže ja si ho ešte viem vytrénovať, ja som to ešte neskúšal a teraz, ak sa mi nemýlim, ja si ho viem dať nejak k sebe a on by mal so mňou chodiť. Áno, už je tu v búde a vidíme, že tu máme ešte misi, čo sú vlastne, tento je hnedý, čisto hnedočierny, títo sú čierno-čierny, takže trošku sú vzácnejší. Misi je asi žena a Luky, ten je muž, takže budeme mať aj potomkov, keď sa spária Luky a Penny, tak možno vznikne nejaký nový druh, neviem, ale toto by sa ma, áno, tuto. A
OK, tak asi to nemôžem dať. Ale viem mi dať napríklad túto, že kráčať po dome a on bude proste hlídkovať a keď bude proste nejaký zombík dojde a proste ho zničí. OK, takže my sa už vrhneme proste na to preskúmavanie. Vidíte, že loot mám celkom v pohode, hlavne to kladivo, to je veľmi silná zbraň. A to dáva, že 45 damage, 55 dáva iná zbraň, taká, jakoby, okova, ale tá je tiež veľmi dobrá, takže ja už idem na to, idem preskúmať ten track, lebo minule tam boli dosť v pohode veci, takže chcel by som určite nájsť lepšie veci, hlavne keby, už to zase dáva nám nejaké reklamy, vidíme, že horda, potom sa to spravím aj toto, close. Vidíme, že mám level väčší, ten neviem, kde teraz ukazuje, ale mám konkrétne, myslím, že 27, takže opäť level som expandoval od minulejška. Vidíme, že horda ide na mňa, ale my chceme ísť preskúmať tento track, kde môžu byť minigun, čo by sa mi mega hodilo. Hlavne ten minigun, lebo aj konkrétne môže byť aj ten blueprint, ale najradšej by som bol za ten minigun, lebo hneď môžem ísť proste preskúmavať ďalšie lokácie. Konkrétne, hneď by som išiel do toho bunkru Alfa, ktorý budem mať snad na budúce video, keď ho domknem. Mne sa zdá, že bunker Alfa je... nie som si teraz úplne istý, ale budem rád, keď ho v ďalšom videu už pôjdeme preskúmavať, ak to vo skrine stíham. Je po obede, akože v tej hre, a 21 stupňov, takže nebudeme mrznúť, ale zase je po obede, tým pádom tu môžu byť hráči. Zase aj raidery, takže to je vlastne jedno, lebo dúfam, že nebudú mať silné zbranie, takže asi tak. OK, ja pôjdem už rovno a dúfam, že tu... OK, už sú tu dva vedľa seba, čo nie je najlepšie, lebo ak obidvoch na seba a jeden iba zombík, tretí by mohol byť hráč. Ale je to zombík, čo čudné. Podľa mňa tento konvoj je proste čisto zombícky, lebo sa akože... Asi sa podľa... už nie, to bude hra... Nie, to je Toxic Splitter, takže nič. Podľa mňa tento konvoj asi... Lebo ono je veľa typov tých konvojí, je raiderský, potom veľa typov akože aj obťažnosti a tento je podľa mňa čisto so zombíkmi, že ich proste spapkali tu, takže sa asi premenili na zombíkov, čo je najlepšie, lebo to je ľahšie na prečistenie. Takže keď tu budú iba zombíci a jeden vapor, nebudem sa úplne potom brániť, tým pádom by tu asi... Tým pádom, je tu flotter samozrejme a samozrejme dáva abilitky, čo by to bol za iného flotra. OK, abilitky, snad sa mu vyhnem, ináč som mega rád, že to je iba so zombíkmi a že to nie sú raidery, lebo jak si pamätáte, minule mi dávali fakt že čočku. OK, ja som sa zlákol, že nemám bandáže, ale otvoril som si taký perk, že proste mám tretiu kapsu, takže nemusím ísť do inventáru, čo mega. A teraz sú to iba roaming zombíci, čo je najlepšie, čo môže byť proste, lebo proti tým raiderom reálne, Toxic Ambition, neviem čo to je, ale vyzerá, že by ma mohol nakaziť, čo dúfam, že sa nestane, lebo je tu iná logo nákazy dole, do toho inventári a to sa zbavuje potom dosť ťažko, ale nie všetky títo toxickí zombíci vás nenakazia. Takže to je na tom dosť dobré. Fastbiter, je tu Juggernaut, ale ten sa dá vylútiť. Nie, iba ten peček vedľa, ten mŕtvý. Ojoj, tento vyzerá, že... takže... hej, tento týpek asi bol trošku silnejší, takže asi, že mal military armor, bol väčší než flotter botter, mal dvakrát toľko život, asi som nemal ísť na blízko, typujem. Že asi tak. Takže ja dúfam, že teraz tam nebude ten týpeček. Asi keď tak prehľadám na budúce krejty, alebo si zoberiem z domu zbraň. Prosím, týpeček, nebuď. Iba si zoberiem moju mŕtvolku. Áno, iba moju mŕtvolku. Ale ja sa bojím, že on ma zaregistruje. Sakríš, Toxic Splitter hnusný. Takže ja idem s ním asi na blízko teda. Sakra. To som dobre nedomyslel. Počkať, ja keď im utečiem, čo sa asi nestane, typujem. Ja mám v inventári zbraň, ktorá by sa dala použiť. To im asi teda neutečiem, tak už to je asi jedno. Ale mám v inventári proste zbraň, ktorá by sa dala využiť. Fastbiter je rýchly, takže to už je celkom na nič. Sakra. Toto je na to najhoršie, že proste
Mohol som ti za sebou aspoň dať čo zobrať, ale ja som to nespravil. Teraz to už neurobím, tú chybu. Takže tento diel zatiaľ vyzerá veľmi nadšene. Tak to možno dám, stihnem si to zobrať z inventáru, tú zbraň vlastne v tom inboxe a možno by som to ešte dal. Ale dobre, teraz už idem vlastne vylútiť tú mŕtvolu. Takže snad si ma netigne ten zombík, čo by bolo najsmutnejšie, čo by sa mi stalo. Ja asi najprv pôjdem zdolať tohto roaminga, lebo akože Fastbitera, lebo reálne ja, keď sa ma tigne, keď si budem lútiť mŕtvolu, to ma úplne už prepne. OK, nie. Mne zmizla... sakríš, mne zmizla moja mŕtvola. Fúha, tak som stratil inventár, čo je ešte horšie, než som chcel. Dobre, nevadí. Ja teraz skočím do inboxu. Inbox. Zoberiem si odtiaľ flare gunu, alebo si zoberiem Uzi. Zoberiem si Uzi. A ja ho rozstrieľam proste, ja sa s tým štvať už nebudem. Mohol by som si zobrať medikálne veci aspoň ešte, to by bolo tiež niečo fajn, lebo ak tu zomriem ešte s Uzinou, tak už sa mi chcem fakt sa naštvem úplne. A nie, zas, jedna bandáž, je to jedno, reálne, zoberiem si aj tých 5 first aid kitov, nech ma tu proste nepicne, bum. Ja ho proste rozstrieľam, ja sa s ním štvať nebudem. OK. A poď. Reálne, čo je? Typeček má asi trošku, reálne, keď sa ma dotkne, tak sa ma dotkne. Dobre, že taký pomalý. Ale reálne ma Uzi dáva celkom zabrať. Crazy Giant, iste. Koľko budeš mŕtvý tam už. Mega som proste nervózny z jeho, ale čo mám už robiť, ale zoberiem si určite bandáže, to je... Nedá sa ani vylútiť, keby aspoň to... Ne, to sa nedá, bohužiaľ. OK, tak dúfam, že ten loot aspoň bude za to stáť, lebo ak nie, tak som tu zbytočne zomrel s mojím inventárom. Dúfam, že to bude iba... OK, jeden roaming, to má ísť dozadu pálko a mal by byť dead. OK, je to tu čisté, dúfam, že si strážil aspoň minigun. Reálne ten zombík ma strašne nahneval, až moc. No, tak to je super. Jedna plechovečka, nevadí? Tento typeček sa nedá, ale počkaj, tu je nejaký mŕtvý militári. Wow, no dobre. No, už som chcel nadávať, ale OK, mega. Reálne, tak za to sa asi oplatila smrť, lebo reálne celkom skoro použité, ale ešte v dobrom stave militári veci, takže to som spokojný. Takže ešte keď nejaká malá dobrodka tu bude, tak nebudem vôbec nahnevaný na to, že ma zabil. Ale nemusel, ale zabil ma. OK, reálne plné bodky militári. Tak dobre, že som sem akože šiel úprimne, teraz si vravím. OK, zoberiem aj tieto veci, lebo prázdny invent. Nemám ani batoh, takže ten si budem musieť vyrobiť doma. Dá sa vyrobiť batoh? Dá sa vyrobiť batoh. Prosím, nejaká gana. Dobre, jeden medkit, ale... Už teraz sme našli dobré veci na tie militárie veci sme proste už našli dobré, takže už som spokojný. Mohla by to byť ešte taká fajná doma. Presne toto, že nebolo to ťažké, ale ja som na to umrel, no. Ale ešte tu máme dve česty. V tom Hammery môže byť minigun, tam sa stáva. Aj brokovnice tam bývajú, ale to je malá šanca, takže nedúfam v tom. Iron plate, bandáž, hodinky sú mi na nič. A ešte posledná bednička, tam by mohol byť dačo dobré, dúfam. Dúfam, že aspoň niečo. Jedna voda, nevadí, rovno ho vypijem a ja idem domov. Idem si dať mega dobrý loot akože idem si dať mega dobré vybavenie a ideme preskúmať ešte jednu lokáciu v tomto videu. Môžeme ináč tu stretnúť tam aj nejakých proste mega raiderov. Raz som stretol Juggernauta a normálne proste raider, Juggernaut a... event. Toľko eventov. Minule sme išli na tento event. Aj akože sú tam dobré veci, ale na tento sme ešte nešli. Ale nemôžem tam ísť z nejakého dôvodu, lebo nemám asi niečo. Tuším. A benzinka sa obnovila, refresh, to sa ešte refreshuje. Typujem, že stále ešte nemôžem ísť do farmy, čo by bola škoda. Ja by som tam už išiel hneď proste, ale kým sa BXPte... Crockett Creek Farm, môžem tam ísť, dobre, takže v tomto videu, teda
pôjdeme ešte na farmu, čo je vlastne nová lokácia. Je ťažšia než benzínka, je väčšia než benzínka, takže to bude dosť hard. Asi si zoberiem, že pištolku nejakú, to by bolo najlepšie rozhodnutie moje. Dobre, takže ja sa idem vybaviť, zoberiem si dobrú zbraň, nebudem to vôbec troška... Vlastne ja som zomrel s tomto, jak to bola? Ja som zomrel s tou dosť dobrou ganou, ale to už nevadí, už to je jedno, už to nezachránim. Ale je to tu, toto je ešte lepšie, má to mega dobré damage. Zoberiem si jednu mačetu, proste zoberiem si už. Toto vyložím, to si potom roztriedím, teraz to nebudem hrotiť. OK, zoberiem, toto si nasadím. Tým pádom mám mega dobrý armor, už len zoberiem nejaké random tričko, proste najlepšie. A typujem, že asi také dobré tričko nemám, ale snad aspoň niečo sa podarí. Škoda, nemám dobré tričko, takže zoberiem si aspoň klasické, lebo aspoň nejaké životy. Full pištolku mám, tu si vezmem, lebo sa dosť obávam, čo tam bude, keď tam dojdem. Keď tak uzinu mám, ale tu asi brať so sebou nebudem. Lebo mi to príde až moc zbytočné a riskantné na uzinu. Hlavne preto, lebo tá uzina je až dosť celkom vzácna. A ja som uzískal z Battle Passu, takže uzinu teda riskovať nebudem. Tu si schovám sem. Nasadím si najprv. Viete čo, pôjdem rovno s tou lepšou zbraňou, a keď tak si ju prehodím. OK, medikamentné veci, 2 bandáže. Ja ich asi brať nebudem, keď mám 15 first aid kitov, takže tie hodím takde do čestky. OK, mám. A podľa mňa už sa tam môžeme vydať, jediné čo zbýva je jedlo. Takže to si zoberiem z inboxu, snad tam mám tam iba 3. Čo je málo, ale tú vodu si vezmem a sú tu stejky, takže som spoko. Ešte si zoberiem nejakú vodu, lebo voda dosť rýchlo akože ubýva v tejto hre. Takže od vody snad neumrem a nestratím aj vodu, čo by sa snad nemalo stať. OK, mám mega dobrú výbavu. Ešte batoh. Batoh nesmieme zabudnúť vykraftiť jeden. A batoh si rovno nasadzujem, už mám. A môžeme sa vydať do kroket farmy. Takže tá farma asi vlastne nejaký kroket, alebo niečo také, netuším. A dúfam, že ja som videl jedno video a ja som tam videl zombie bíka, takže ak tam bude bík, ktorý je zombie, tak tá pištolka mi moc nepomôže, takže dúfam, že to nebude. Ale v tejto lokácii vieme nájsť riaditka na motorku, čo je game changer, spätné zrkátko, tiež game changer, tým pádom už mi zbievajú len, myslím, že karburátor sa to volá, to sú také tie chladiče, akéby, na motorku. Tých ešte potrebujem 6, takže už len to a máme motorku, tým pádom snad sa nám otvoria nové lokácie, nové levely. Ja sa teraz obávam, že úplne zomrem, má to 3 lepky, takže Crockett Creek farma bude asi trošičku iný oriešok. Vidíme, že jedlo, vodu, nejaké mačety máme. Ja pomalinky pôjdem, asi budem už pritom aj lootovať, už tu je nejaký zombík, ale je tu nejaký most, cez ktorý sa dá prejsť, takže to asi jediná akože prístupová cesta. Je tu jerky, zjem rovno a zoberiem si toto. Ešte sa pozriem, či som dosť napitý, Je to dobre skontrolovať, lebo keď ste v strede boja, tak je to dosť na nič. Tu sú 2 zomboni, Rotten, Jokel, to je už nejaký lepší zombie, prestáva páčiť. A dal mi hit, a to mám dosť dobrú zbraň, 55 damage, tak to je asi najsilnejšia zbraň, čo som zatiaľ mal. Rotten Jokel, to sú asi už nejaký lepší zombici, vidíme, že nejaké huby majú na sebe. Tak Majs nemohálne prežije moju železnú ruku takzvané. Ojoj, no tak toto bude riadna... tak reálne k tomuto nejdem na blízko ani... Ty kokos, to je riadne nabúchaný. Tak to poď, no tak... Mne sa dá, že tento dáva celkom ťavky, takže mu nejdem. Fúch, takže to som asi blbo spravil, že som si zobral len pištolku. Asi si zoberiem flare gunu ešte potom z inboxu. Dúfam, že ju nebudem potrebovať, ale toto ma len čakalo u brány, takže čo bude vnútri, to už nechcem vedieť ani. Materiál, bunker karta, to mi príde zbytočné brať. Jeden ten Jokel, či čo to je. A jeden ďalší a jeden... Prečo sú tí gianti? Mi strašne vadí, ja teraz obúknem a on sa prepúti. To je proste hrôza s tými giantmi. Ešte ďalší Rotten Jokel, ale toho dám. Toho iba takto majknem a
tohto typka musím si poriešiť takto, lebo keď on sa ma dotkne, tak má insta kill, lebo tam už taký, síce má military armor, ale podľa mňa mi nebude stačiť, úprimne. Poď už dole, poď dole. Pekne, ide spinkať. Nie. Toľko dáva damage, tak to jasné, že keď mám pištolku, do toho by som sa nechcel teda úplne zapájať do tejto debaty s týmto Savage Giantom. Ojoj. Dobre, že som si zabral 15% kitov, lebo už by som bol tuhý podľa mňa. Sakra, toto je riadny tento. To ešte nie je najlepšia lokácia, ja sa proste mega teraz bojím, že zomerám s vecami. Topr. Je tam tých zombíkov vľavo. Tak to tam nejde, nájde nás doprava. Reálne, ak tu nenájdem niečo, reálne, tu nájdem tie riaditka, dobre, okej, asi to stálo za to. Ale, tu asi už nič nebude také, ale radšej to pozrieme, lebo nová lokácia, okej, tu bude Rotary Okel, takže... Poď. Infected Wool, aha, asi tak. To bolo riadne od toho Míka, ktorého som tam vôbec nečakal. Ľudia, ja nechcem nič vraviť, ale toto video bude mať určite cez pol hodinu, lebo tá lokácia je proste, to je niečo strašné, reálne dá na dve brany, to je hrôza. Ja som myslel, že nebude na mňa útočiť, lebo neútočil chvíľku. A už to je asi všetko, takže dúfam, že tam aspoň teraz prežijem a to reálne toho Bík, ak je rýchly, tak už... Oj, Bíčik. Tak to sa nedáva, ja. No, dúfam, že už si spokojný Bík sám so sebou, reálne už... Ten hotel už má... Už som z neho nervózny. Normálne, okej, rýchlo si tam na sebe, reálne ak ma teraz dačo hitne zozadu, tak už budem mega proste. Už to nedávam teraz. Ale nie, už dám to nejak, dúfam. A mega sa mi ničia všetky veci, čo je mega hrôza. Mal by som si asi uziť teraz. Reálne tá gana nevydrží skoro nič. Dobre, bude to mať toto video určite cez hodinu, možno aj cez pol hodiny, ale oplatí sa to, dúfam, že sa to oplatí, ale malo by sa, snad. OK, ďalší Rotary Okel a tam bude podľa mňa ďalší ten obrovský Jango Fett týpek. Takže na... to je Rotary Okel, ale prečo? Revenger. To už som zabíjal taky. A ja nechápem, jak ma vidí. Ja dúfam, že teraz mi dá za 100 životov dole, dobre. On má 400 životov, Jak môže mať ten typek 400 životov? Reálne, ja som myslel, že to bude ešte reálne iba prechádzka rúžovým sadom. Takže asi nie. Takže rýchlo uzínka, poď ku mne, poď ku... Ja už bez tej uziny už nikam nejdem, reálne, už nikam nejdem bez uziny. Čo, vidíte, reálne mi zničil celú proste uzinu. Bereme fishing spota, či čo to je. OK, môžem si síce urobiť toto. Môžem si síce urobiť luk, ale ten mi podľa mňa v tejto lokácii asi moc nepomôže. Poď ku mne, mačeta. Prosím, neumri. Nesmiem umreť na toho. Reálne, jak môžem mať 400 životov, to bol čo proste za týpka. On bol asi obrnený, alebo ja neviem. Ďalší tento týpek. To už je o inom. Sakra, reálne, ak tu bude ešte ten military typek, tak už toho podpálím, normálne zoberiem flerka. Ty to dáva ešte viac. Kde mám armor? On mi zničil celý armor, ten týpek. Tak to je riadny frajer. Úprimne, to je riadny frajer. Snaď teraz bude mať v inboxe nejaké oblečenie. Mám tu už tričko, gate, čiapku, shoes. Tak aspoň niečo lepšie, že nič nebudem sa sťažovať. OK, aspoň nejaký armor, ale toto už, nesmiem ísť k ním na blízko. Ak tým pôjdem na blízko, som mŕtvý automaticky. Takže to s tým musím počítať. Toho Bíka sa neviem zabiť cez plot. Ale on nás vie zabiť ma tiež cez plot, je. Nechoď k nemu.
Ani sem nechoď, nechcem. Nechcem. Tak, reálne. Takže rovno si berem flare gunu z inventáru, lebo bez nej to asi moc nepôjde. Dúfam, že tá flare guna dáva aspoň damage, lebo keď nie, tak som nahratý sám sebe. Toto by mohol byť rotten jokel, iba ho majznúť. Je to rotten jokel, iba ho majznem zozadu mačetou, no tak ho nemajznem. Viem, s čím si môžem zahrávať a s čím v tomto výbehu, čo je, ježišmária. No tak... Rozmýšľam, koľko má tá Uzi, to asi nevydrží. Nechoď blízko! Ty vole. Dobre, teraz čo mám robiť? Musím si odbehnúť trošku. Odbehni. Bum, rýchlo, bum, rýchlo, už mi blízko, okej. Robím mu tu dačo. Už schor. Reálne, ten týpek nehorí. Ten týpek, ak nezhorí teraz, tak už... Reálne, kam strieľam tú fléru? Tak ja s ním budem proste hrať naháňanú, lebo asi inak nepôjde. Sakra, už uhor. Tá flare gun nie je až taká dobrá, ale lepšie asi. Nie. Reálne, ak teraz umrem. Prečo sú traja? To nie. Prečo sú toľkáti? Púď ma! To čo je? To už není možné reálne. Ja sa budem sťažovať. Dúfam, že to už je celá lokácia. Nechoď na blízko. Ty vole, skoro som umrel. Teraz s ním urobím takúto obkluku. A ideme naspäť. Reálne, ak mi teraz ide dačo do chrbtu, tak pomôžte. Poď, kde si? Ježiš, reálne, toto je hra na mačku a myš. Poď. Sakra, poď už. Podľa ma to ešte druhá strana, treba vyčistiť, sakra. Reálne, môže mať tak veľa životov, to je nelegálne. Jeden. Pre môj prekvapenie to zvládam, ale nezvládam, takže asi tak. Prosím, tu už nič nebučí. Nie. Dvaja dúfam naraz. Oni sú tam dvaja. Nie. Reálne toto je proste hrôza. Dúfam, že sa to fakt oplatí. Aspoň tú motorku už keby som... Na toto utrpenie podľa mňa už motorku si zaslúžim. Myslíte? Lebo toto je fakt, že... Tieto sevičajky sú proste mega nepríjemní a ešte keď tam budú tam tí 400 typkoví životi, čo ma dajú rárenu a sú pomaly a vidiem a celej mapy, tak to už bude ešte lepšie. Už uhor, máš 2 životy, dobre. Tá flare guna podľa mňa je v pohode, hlavne na to, že proste strelím do nich a... Čo to je? Rotten jokel, toho majznem zadu, dúfam, už konečne nechcem míňať. Sakra, bedňa. Nech som si ju nevšimol. Dá sa lútiť. Prečo sa nedá lútiť? Dá sa lútiť, okej. Vidíme, že už som trošičku hladný z toho. Takže asi tak. Je tu kľúč. Prosím, ten kľúč je... Kľúč, to je jasné všetkým. Ale reálne ten kľúč, prosím, dúfam, že od niečoho je. Od niečoho dobrého je. Lebo ak ten kľúč som zbytočne našiel a v tejto lokácii už... Prečo tu? Čo tu robím? Mačka, pes, už som mimo. Aj ten pes je zlý, takže ja ho nepotrebujem, lebo už mám mám plný invent. Ojoj, tu dúfam už $100. Reálne, no, počkaj, tu ešte niečo. Rotten jokel to bude. Rotten jokel, to mám aj zim zadu. Vidíme, že tu je niečo na opravenie, takže si to budeme musieť opraviť. Reálne, ak budem mať tento diel cez hodinu, tak to bude asi môj rekord. A tak zase druhé video, takže čo by ste čakali. Dúfam, že už to nič zlé není.
Ja som ho takto nabejtil a teraz toho typka proste flairnem a utečem. Ani sa ten typek, môj charakter sa nevie trafiť, to je na tomto najhoršie. Alebo vlastne ja nemám zlý skill, to je tiež dosť možné, asi pravdepodobnejšie. Ináč dochádzajú mi guny pomaly iste. Takže už umri, reálne, ja nechápem, to sú proste tankovia, to už nejde. Ale skilly sú za to dobré, to je úprimne dosť dobré. Menej vody budem strácať, berem jasne vodu, nechcem do seba brávať. Takže to by bolo fajn. Prosím, už nič nemôže tu byť, reálne ešte to stále sú. Vidíte, jak ma videl, mne sa zdá, že to je tam ten typek, čo dáva totálnu dotku. Alebo to bude bík. Infected wolf, no jo. Ale on není rýchly. To vyzerá, že to není rýchly. Prosím, nie si rýchly, ja viem, že nie si rýchly. Dobre, nie si rýchly, som veľmi spokojný. Dobre, ja to ešte prehliadnem, to bude ďalší bík. Raider, čo tu robí Raider? Prosím, pane, čo tu robí? Raider tu čo robí? Čo tu robí Raider? Čo tu robí Raider? Ja umieram, rapidne umieram, rapidne. Umieram, rapidne. Sakra, fakt už umrite, to už nie je sranda. Ja nechápem, ešte aj Raidery sú tu. Nestačia zombíci. A nemám zbraň. Takže to je dosť nemilé, dúfam, že v inboxe ešte niečo nájdem, ale už som takzvané na suchu, takže bow, no ten si asi craftiť teraz nebudem za chôze. Dúfam, že tam aspoň niečo strážili, lebo ak tu nič nie je, tak ja som reálne už nie, save joint, nie. Sakra, reálne to už je komédia. Ja viete, čo sa teraz deje? Ja ho budem nútený zbiť na blízko. To už nie je sranda, prosím, búchačku potrebujem, búchačku. Reálne potrebujem búchačku. To už... Mrkvy. Reálne tu je fľaška s neznámou tekutinou a nebudem sa radšej pýtať, čo tá tekutina je zač. Lebo... asi tak. Prosím, už nemôžu tu byť zombíci. Čo by tam robili zombíci? Už len stodoli. Čo by tam robili? Asi tak. OK, tu bolo niečo za úlohu. Dúfam, že to bolo len na opravenie, čo je dosť možné. Farma. Prečo to nemôžem? Dobre, ja to otvorím. Unlock. Prosím, nie sú tam zombí? Bože, tu nie sú zombíci. Ja tam dám tú bedničku, ona mi ju rozreže. No no i tu už asi nič nebude, ja som reálne šťastný som fakt šťastný. Reálne my to lokálne dali sme. No, bereme ešte. Nie. To nemyslíte vážne, nemám zbraň. Tak to už je akože príliš od tej hry, to čo robí. Reálne, ja som tú hru chválil. Chválil som tú hru. Som tú hru chválil. Ja som tú hru chválil. Se koloseno. To fakt nie. Ježiš, som sa bál, že tie mŕtvoly už idú na mňa. A to sú proste nejakí typci, proste randomní. Typujem, že ešte ten loot bude resetovaný, takže či akože môj loot, tým pádom už tu asi nebude, lebo je tu ten môj loot. To fakt, je tu môj loot, ja som spokojný, OK, ale dobré veci, moje veci, som rád, OK, vody ešte nejaké, rýchlo ich vypijem a zahodím flašky, zbytočný bordel so sebou ťahať nechcem. Backpack, na čo sú mi 2, boom, charcoal, boom. A boom. Takže takto idem otvoriť tú cestu. Otvoriť, vravím, nie umreť. Dúfam. Ježiš, reálne ja sa bojím mŕtvol už to už. Nie. Tak toto už je fakt, oni ma tam čakajú. Dvaja sú.
Prečo sú... Ježiš, tá pištolka je ináč riadne dobrá. Dobre, že som ho nepoužíval. A nechal som si ju na toto video. Takže zase ona má všetky možné upgrady, takže sa ani niečo. OK. Prežil som. Nejakého dôvodu som prežil, čo som rád. Už tam podľa mňa nič také zlého nebude. Dúfam. No, povieme si to úprimne, je tam dosť tesnanica. Ale zase XPčka sú za to. Koľka ty už mám level? Podľa mňa už dosť veľký. Reálne, jak si... Dúfam, že tam už nič nebude zle. Ešte tam je ten jeden typek. Už len jeden ten veľký Big Changus takzvaný. Prosím, rýchlo dole. 80 životov máš, kámo, máš 80 životov. Natáčam to 40 minút, lebo proste tí zombíci ma tríznia. Berem to do Copper Miner a chápem, nové veci sú super 32. level, čo je mega dobré. Stačí. Ľudia, tak asi som zmenil trošku názor, trošku som viac happy, takzvané. Brkovnica, kosa, koľko dáva kosa? Koľko dáva kosa? 60 damage, reálne, to je super. Reálne všetko mega dobré. Use, survival node, viem nové veci zase. Juj. Tak toto bolo dobré. OK, berem späť. Oplatila sa to, tie 3 kopry, 10 proste tých tuketov. Dále si dám na to whisky už normálne. A prosím, ešte tu jedna truhla, čo má rada snad tá truhla. Prosím, buď dačo dobré, prosím, buď. Jediné dobré z toho je ten karburátor. Všetko. Nevadí, ešte tu je jedna, toto som mega rád, to sa oplatilo, OK. Neoplatilo sa to, úprimne asi nie. Asi. Na čo bol vlastne ten node? To som sa naučila teraz, akože čo, viem niečo postavať lepšie, alebo... nejaké nábytky. Ale tak, dekorácie sa tiež vyhodia, samozrejme. Dáme to do životu, potom to dáme do XP, aj zase Iron, no. Dobre, dáme Iron. Ďalšie nové veci, reálne to je jak mega nazvolanie. Mega. OK, ešte tu je 11 $. Reálne ak tej 100 už bude nejaký proste typo krejta, že iba krejta. Tu je nejaký skill 2, takže oni si tu dúfam nevedia. Reálne tu by mohlo už dačo byť, tu je taký, že týpeček tu proste stanoval, býval si tu, niečo dobré. Samozrejme, na moje šťastie tu nič dobré není. Už tu asi nič není v tejto farme, už som ho asi celú prehľadal. Ale radšej treba sa dobre pozerať. Tá hojdačka reálne funguje, to ma prekvapilo. Reálne sa takto teším proste, ale že som 6-krát umrel, tak to už... radšej ani neveravím. Ale úprimne tá farma nebola až taká zlá, bola aspoň zábava na video. Ježiš, až... Dobre, už nebudem nič o bíkoch. Ale tá farma to už asi je všetko z tej farmy. Ale ten ľud je fakt, že dosť dobrý, úprimne. Čakal som ho horší, takže som rád za ten ľud. Hej, je dosť dobrý. Ľudia, ja vás nebudem zaťažovať s tým, že to budem pomaly nosiť všetko domov. Ja to o skrine ponosím, takže ak sa vám video páčilo, dajte mi prosím like, odber, komentár a dúfam, že vám páčilo moje utrpenie. Čaute.